Ako náhle sa po celom svete rozšírila správa, že pokus o teroristický útok bol zmarený na koncerte Taylor Swift a že na vine sú opäť moslimovia, nikto nebude kriticky analyzovať situáciu. Mnoho detí, ktoré sa už pohrávajú s myšlienkou spáchania zločinu, si vytvorilo obraz. Moslimovia chceli zabiť modlu, zatiaľ čo v hlavách ďalšej časti Vezmi nôž sa vytvoril obraz, pretože potom sa o mne dozvie môj idol. Stojí za zmienku, že 33-ročná Swift je najväčšou popovou hviezdou na svete. Fenomén na rovnakej úrovni ako Beatlemania alebo Michael Jackson na začiatku 80. rokov. V USA sa ohromujúcich 53% dospelých považuje za fanúšikov Swift, pričom ešte vyššie percento je deťmi a teenagermi. V júli sa stala prvou ženou, ktorá mala 4 albumy súčasne v prvej desiatke v USA a teraz drží rekord v počte albumov číslo 1 od ktorejkoľvek ženy v histórii. To všetko hovorí o nesmiernej láske miliónov jej fanúšikov, ktorí teraz majú v mysli dve možnosti puzzle codingu. Jedna z nich je namierená proti miliardám moslimov. Viete si predstaviť, koľko občanov USA, ktorí milujú Taylor Swift, bolo vystavených tomuto vplyvu?